Ako nemyslím si, že keď pápež niečo povie, tak hneď je to ako keby hneď to padlo z neba. Dobre, ale... Pomýlil sa. O OK. Pomýlil sa. Tento podcast môžete sledovať ako mojim podporovateľom na portále Hero Hero. Za predplatné 5 euromesačne mesačne získate videá v plnej dĺžke, predstihu, bez reklám aj v audio verzii. Staňte sa jedným z nich. Link nájdete v popise videa. Mojim dnešným hostom je arcibiskup pán Robert Bezák. Dobrý deň, vítajte. Pozdravujem vás všetkých. Pán biskup, vy ste v nedávnom rozhovore pre týždeň povedali, že tieto voľby budú pre kresťanov náročná voľba. Prečo? Pre kresťanov, ale myslím, že vôbec pre nás všetkých občanov Slovenska, keď to tak rozšírim. Keď sa vrá teda tá otázka o kresťanoch. No, dostanem sa do takej situácie vôbec vo všeobecnosti, aj filozoficky, možno aj eticky, že sa zdá, ako keby sa tu mali zraziť nejaké dva svety, teda tak, ako sa nazývajú, že konzervatívny a liberálny. A ja si myslím tak trocha, že ten konzervatívny svet, teda, ktorý sa tak posúva smerom tomu kresťanskému, nejaký mal strach z toho, že do akej miere sa nejako tak otvoria tie stavidla morálky a etiky, a že môže to byť v podstate, že nielen pre, ten, pre tých kresťanov, ale ako keby aj pre všetkých ľudí problémom. Nejako takto to vnímam, tak, taký strach z toho, že čo nás čaká v podstate na základe istých aj určitých, určitých, určitých posunov v morálke, v etike, v správaní sa aj v Európe, kde žijeme. Dobre, ale vy vnímate ten hlavný súboj v úvodzovkách týchto volieb možno ako ten kresťanský versus liberálny, alebo je to proruský versus protiruský, alebo je to... Niekto by povedal prokorupčný a protikorupčný, alebo no. promafiánsky, protimafiánsky. Ako, kde vidíte vy ten hlavný súboj a kde je ten súboj zástupný? Veľa vrstiev, máte pravdu, veľa vrstiev. A každá, každý z toho, čo ste imenovali, má svojich zástupcov a zástancov. A otázka naozaj je, že či toto má byť práve to, čo by malo určovať to rozhodnutie. Pre mňa osobne, teda, keďže ja už som, mám aj svoj vek už taký, už, že som zažil aj tú, tú minulú históriu, by to skorej mala byť taká, taká, snaha o to ukotvenie Slovenska. To by som ešte predsunul pre všetky tieto. Lebo niekedy sa mi zdá, že teda sa bojujú len takticky. Alebo teda záujem sú taktická, keby každá strana mala ten záujem dostať sa k moci. A, ale strategický záujem, ktorý by mal presahovať ten taktický. Teda, že kde to Slovensko patrí? Po tých 30 rokoch, čo už je dosť, lebo to už je dospelý človek, by sme mali vedieť, ako ten dospelý, to dospelé Slovensko, ktoré dospelo, kam chce patriť a toho sa obávam, že stále mi prípada také infantilné v mnohých názoroch. My nepotrebujeme toto, nepotrebujeme hento. Naozaj, ako ste povedali, my nepotrebujeme ani Európsku úniu, ale aj, aj, aj pro Rusky troška, aj nie. To sa práve obávam, že tá, tá malá krajina, ktorou sme my, kam vlastne chce patriť? Nie, no, kde by sme patriť mali. A ja teda osobne, no neviem, či to je problém, ktorý musím povedať, že to je môj, lebo ja som vo svete, teda žil v tom západnom svete, mne je blízky. Mne sú blízky aj Čechy koniec koncov, lebo ja som ešte vyrastal v Československu. A ako mladý chlapec som bol dokonca dva roky v Čechách na vojne. Takže tú oblasť Českých Budijovic dobre poznám a Prahu takisto samozrejme mám rád. Ale nielen to, tak študoval som aj v Ríme, iste mal som možnosť byť v niektorých mestách západnej Európy. A tak mi to prípada, že to by malo byť to zásadné pre nás. Lebo ja osobne som o tom presvedčený, aj keď ako sa tu hovorí o tom, že teda čo zo západu prichádza, to je nezmysel. Zo západu k nám prichádzajú aj financie, konec koncov, ktoré nám umožnili, aby sa Slovensko zviechalo. Ja neviem, že čo by bolo s nami, keby sme v tej Európskej únii neboli. Koľko miliárd by tu nebolo, čo všetko by chýbalo, to si ani uvedomiť. A na druhej strane aj tá možnosť našich ľudí cestovať do sveta. Ja teda, koľko tých dovoleniek ľudia si môžu takto spokojne, nepotrebujú víza žiadne, veď nejaké doložky, ako to bolo. Pre mňa je toto zásadná vec, že či chceme budovať to Slovensko, ktoré je otvorené v tom, tom, na tú slobodnú stranu, lebo na druhej strane aj to si uvedomujem, že keď aj sú určité názory, ktoré sa mi nemusia páčiť, ale môžeme o nich diskutovať. Nie je to nejaký totalitárny štát, kde sa neodvážite povedať ani slovo vojna, alebo pôjdete do, do väzenia na 15 rokov. Čiže pre mňa je toto strategické dôležité. A to ostatné, aj keď môže byť dôležité, ale v tejto chvíli sa mi nezdá, že by toto malo byť práve to, čo by malo určiť politickú, a nielen politickú, potom aj tú ľudskú scénu na Slovensku. OK, ale pre niekoho to môže byť trochu prekvapivé, že vy ako katolický kňaz uh, chcete skôr ísť na západ, ktorý niekto považuje za zdegenerovaný za liberálny, za nekresťanský a tak ďalej, proste plúvajúci po tých tradičných hodnotách a že skôr sa neobraciate na východ, možno k Rusku a, alebo k iným, k iným takýmto štátom, kde ešte si tí ľudia ctia tradície a, a podobne. To je taká fantasmagória, Nici si tam nectia. Však teda vidíme to aj teraz, najmä tá vojna na Ukrajine. Ja keď čítam, ako sa správajú tí ruskí vojaci, veď oni doslova ako keby si nevážili životy, ani svoje, samozrejme, ale ani tie cudzie. Čítal som o tom, ako mučia tých ukrajinských vojakov, čo s nimi robí, ako ničia tie ukrajinské mesta, no tak ďakujem pekne. Ono mi to tak prípada, že my sa, my sa tak ako keby sme sa potrebovali, ale to je taká, skorej mi to príde ako taká, neviem ako to nazvať, ilúzia. To sa nám páči, že ten, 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 ten východ teda ako keby bol taký, že hodnotový ináč, ale prosím vás, že odtiaľ sem prišiel komunizmus konec koncov a čo sme zažili také úžasné. Neviem, že čo, nechcem tým povedať, že tam nie je nejaký hodnot, ale v, tom zase vlastne strategickom zmysle slova by som sa bál, lebo ja som zažil teda aj komunizmus, zažil som, zažil som vlastne tú situáciu, zažil som aj ruské tanky dokonca, mal som 8 rokov. Teraz, teraz vlastne ten, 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 to sú sa dní, keď to pripomíname vlastne, dneska je áno, august. 68, august 23. Ja z tej živej pamäti pamätám na jednej strane, a nie to bolo len Československo, zoberme Polsko, Maďarsko, tam nikdy neprišli s tým, že tak teda skúsime nájsť nejaké riešenie, ale prišli so silou, s tankami. Tak ja neviem, čo, konec koncov, keď tak pozeráte sa aj do, tak reálne, povedzme aj na, na, ten, na ten ruského človeka, tak vieme, že tam je strašne rozšený alkoholizmus. Vlastne ako prvá krajina, teda už keď mám to povedať tak kresťansky vyhlásili interrupčné zákony v podstate. Tam ako... mne to také prípada taká ilúzia, no nikto tam nechodí. Ešte je veľa rozvodov. Nikto tam nechodí, ale všetci vieme, ako tam je úžasne. Aké to je konzervatívne. A v čím? Že povedia, že si nepraví LGBT, to stačí? Mne to a nestačí? Také, mne to také smiešne mi ja to sa príde. Pýtam. Mne nestačí to samozrejme, lebo tým, že vám niekto dá facku a povie, že on je proti LGBT, ako neviem, že či to, či to mne stačí k tomu, aby som bol spokojný. Že spôsob, ako, čo, sa, čo, sa, teda akože vyžaruje, z toho spôsobu ich života. Netvrdím, že teda sú to obyčajní ľudia. Ty obyčajní Rusi možno naozaj sú jednoduchí a sa snažia byť aj slušní, no ale tí, ktorí sú pri moci, vlastne tí určujú koniec koncov tie, celá tá, tá, vláda a vôbec ako to je zo, to zo skupenie. čítam, ako schvaľujú zákony v podstate z dňa na deň a, a veľmi tvrdé, bez diskusie. Tak mne to pripadalo, ja som na tom západe, ale bol som však aj v Rusku, ale na tom západe nie, že západ, to nie je, tak, to, tak sa tam zle hovorí, však čo sme my, ja neviem, či sme my, my sme čo, teraz my, sme takí detopieri, že ani myš, ani, ani, ani vtáčik, však žijeme aj my, kde si to, čo preberáme u nás, spôsob života náš je teda nie, že prozápadný, ale také snahe o slobode, veď máme tu politické strany, môžeme sa medzi sebou bojovať, sme, máme naozaj bezvizový styk s tými krajinami, Môžeme naši, naši, študenti, ako som aj ja učil na gymnáziu, chodia študovať do, do, týchto krajín. Tak je samozrejme, že niečo z toho musíme nabrať, čo nemusí byť akož také naše úvodzovkách. No ale, ale mne to príde o mnoho bližšie. Ja som mal tá teda dobrú skúsenosť, že som pracoval svoje v Nemecku nejaký čas. Žil som v Taliansku, konec koncov, keď teda hovoríme o našom kresťanstve, tak Taliansko neviem, či to je východná krajina. A, a keď sem prišli z pochopili, že tie naše krajiny by nemali Patríte si k Byzancii a k tým teda ortodoxí, ale vlastne išli, išli na pápežom do Ríma, tak ako aj tí, tí grécky keď mnísi. Ale prišli, či počka, prišli z Grécka, nie? No práve, že aj grécky Prajšieho. mnísi sem prídu a neťahajú nás smerom teda na východ, ale chápu, že toto sú krajiny, ktoré skutočne patria, nie že na západ, ale do tej oblasti, kde skutočne máme väzby, máme, máme dobré vzťahy. To je nie na Rakúsko-Uhorsko, to, to, je Rakúsko, ktoré nám je blízke, to sú Češi, ktorí sú nám blízki. Ale nemali by sme, by sme byť nejakým mostom, možno to sa opakuje? Že sa to necítime, viete, že máme aj prvok, aj ten východný, aj ten západný v sebe, že sme taký špeciálny trochu? Áno, ale to je taká nešťastná myšlienka, no, že môže byť 5 miliónová krajina nejakým mostom. My tak by sme mohli skore ukázať, že ako dokážeme existovať, by som povedal, že napomedzi, bez toho, aby sme sa snažili mať jednu ruku ako vpravo, druhú vľavo. Ja si to celkom neviem ani predstaviť, koniec koncov, te, toho, toho východného u nás zase nie je až tak veľa, pod, to, to by trebalo ísť až, až naozaj na, na ten ďaleký slovenský východ, to, to už potom, dám, dajme tomu, že kde žijú tí grevkatolíci, už aj, teda aj pravoslávni, ale to je len taká malička časť slovenska, to nie je pol na pol, to príde do Bystrice, povedzme, aj, aj do Popradu, ešte stále to je, to je ešte stále, konec o Bardiove sa hovorí, že je posledná katedrála teda to je tiež takým znakom toho tej západnej blízkosti Košice, Prešov, až potom začínajú teda tie, tie, tie vežičky, ktoré sú viacej teda na ten spôsob toho východného stávania tých byzantských chrámov. Takže ja si nemyslím, to je taká nešťastná myšlienka, neviem, kde sme ju zobrali, prečo sa cítime byť taký šikovný a múdry a silný, že my môžeme spájať vlastne dva svety, ktoré vždy ako medzi sebou mali napätie. Takže ja by som v tom nevidel Možno, že tak skorej to dobré z jednej a z druhej strany naozaj. Možno práve takúto, lebo ten, východ, ten východný je taký, že má rád takéto okrasné veci. Pripomíname si napríklad tie ikony, ako vyzerajú, alebo tie a tie chrámy sú také výstavné. No a to by mohlo byť niečo také, niečo pekné, po čom túžime, ale, ale nejako vidieť v sebe. Tuto myšlenku som, som počula už aj ja, nesie sa vlastne od zo zmeny režimu, že my budeme tým, tým prechod, prevodníkom. No neviem, prečo by nemohli byť napríklad aj Poliaci, alebo aj Češi, aj druhý. No, tak... Prečo by ste o tom aj hovorili v tom, tom danom rozhovore, že e, napríklad aj počas druhej svetovej vojny, že nás to ako si obišlo a že možno to tak nejako v nás zostalo, že teda keď tí naši vojaci mohli teda ostať, ostať v kasárniach, e, že vždy to nejako prečkáme takto medzi, že tým, že sme takí bezvýznamní, tak možno ani nikto nás nebude chcieť obsadiť a tým pádom možno aj dnes je taký prevládajúci v podstate postoj k vojne na Ukrajine, že neposielajme im tam zbranie, nechajme ich, nech si to vyriešia, však nás tí Rusi nechajú na pokoji. Nechcel by som si myslieť, že to je taký celoslovenský narratív. Je to snáď vyjadrenie niektorých politikov, ktorých počuť viacej, alebo Pravdou je, že ja tak som aj s radosťou sledujem, ako mnohí ľudia pomáhajú. Nevystupujú ani v médiách, televízii, rozhlasie, ale pomáhajú. Teda vozia tam na svojich vlastných autách, tam vozia pomoc, robia zbierky. Nakoniec aj to Slovensko sa dozapojilo. Tako je pravdou, že sú tu tí, ktorí by nepomáhali, ale chvála Bohu zatiaľ teda máme vládu, ktorá pomáha. No, čo bude potom po septembri, neviem, ale do toho septembra ešte chvála Bohu, ešte im pomôžeme, koľko bude treba nakoniec. Ja tiež viem, že tá pomoc nemôže byť nekonečná. A je to vôbec pomoc z hľadiska, z hľadiska vášho nastavenia ako duchovného, že posielať im zbranie? Je, to, no, je to vôbec nie. pomoc? zásadná pomoc to je, to sa ináč nedá. Nemali by sme im len posielať humanit humanitárne veci? <laughs> tak je koniec potom a, s nimi. Ja a môže... nič, aby, čím by mohli zabíjať no, je, Rusov? Ja viem, že no, ale tá hrôza to nevymysleli oni koniec koncov. Tak ako Je zrejme, že tá vojna sa odohráva len na území Ukrajiny to zasa mi to tak príde, také defetistické, také akože fackujte ma koľko chcete a mne to nevadí, to, to je nezmysel. Tak to nemôžeme rozmýšľať. Nemal by byť sa. kresťan taký, hej, že nastaviť aj druhé líce, do, do teba kamene No, Ty Ale pozor, ako... lebo tu hovoríme naozaj o obyčajných vzťahoch medzi ľuďmi, nie o sa. A keď vás okay. niekto bude píchať nožom, tak nenastavujte mu zase druhú, druhú časť tela. Mm -hmm. To nemá zmysel, existuje dovolená obrana. A tá dovolená obrana, keď vám niekto zautočí na vašich blízkych, povedzme na vašu rodinu, tak sa budete pozerať, alebo ešte čo prídete, že dajte zbyť aj mňa. Možno aj keď na niekoho iného sa utočí. Áno, alebo niekoho iného. Človek, tiež sú prípady obdivuhodné. obdivhodné. Aj u nás, myslím, bol taký príbeh toho študenta Tupého, sa myslím, volal, čo išiel tam zachraňovať niečo a ho dobili. Alebo nejakú Filipínca tiež, myslím, na, na obchodnej ulici. To je neuveriteľné, že sa niekto ide zamiešať do niečoho len preto, že vidí, sa deje krivda. A tu sa deje krivda. Konec koncov, ako pomáhať Ukrajine, no však a dobre, keby sme tam teda poslali len tie tak už nie je čo potom pomáhať, lebo už by tam boli Rusi všade, už, už, by to mali. Je tak, ako to je také smiešne, že my im pomôžeme tým, že ako im to môže pomôcť. To je tak, ako keď potrebujú in, iný typ pomoci a my im tam pošleme, či ja viem, minerálnu vodu. Dobre, ale ako sa uh, pozeráte potom v tom zmysle na papežové vyjadrenia, keď hovoril o tom, ako na to breše za hmm. bránami Ruska a podobne. Má tak, v tomto pápež pravdu? Alebo asi, jeho možné kritizovať no, v tejto veci? Mal by asi onyznať, ale potom už sa tak ako keby posunul aj on sám. Ono záleží aj s kým sa stretne, samozrejme. Možno aj to je troška problém pre ľudí, ktorí sú z Latinskej Ameriky, však to aj sledujeme konec koncov. Dokáže sa zastávať tej Ukrajiny. Niektoré krajiny si držia odstup. Ja som prekvapený napríklad z Indie, z Brazílie, z tých krajín, ktoré asi majú odstup neviem ako sa Argentina správa tiež tomu, to latinsko krajiny ako keby povedal, že to je vaše európske. To nás veľmi nezaujíma. A papež z Argentíny. Takže bojí sa, že ta takto neprežíva a že ľahko sa mu dá povedať, viete čo, to naozaj je, je problém tých teda východ, západu a východu v tomto zmysle európskeho a Rusi si len chránia svoju krajinu keď mi budete rozprávať o krajine, ktorú nepoznám, tak budem musieť brať vaše slova vážne. A to je možno problém, že niekto tam musel byť, niekto, kto sa s ním stretol, kto má takýto názor, že teda chudáci Rusi, brešení tam na to pred, pred, dverami a on nemusí všetko vedieť. A tak ja, to, ja, mu to nevyčítam, ako nemyslím si, že keď pápež niečo povie, tak hneď je to, ako keby hneď to padlo z neba. Dobre, ale... Pomylil sa. O, okay. sa. OK, a v kontraste s tými, ale ktorí to majú veľmi ďaleko, možno cez pol Zeme gule, sme my, ktorí to máme naozaj za hranicami, hej? že rakety dopadali ja neviem koľko kilometrov od, od našich hraníc. nejaká raketa dopadla do Polska, hej, ano, k slovanským našim som, bratom. Ano. Prečo my vlastne netužíme potom, aby možno medzi nami a tým agresívnym štátom bola nejaká, bola nejaká suverénna krajina, ako je Ukrajina, ktorá e, bude aj nás brániť v prípade potreby, že opäť to, lebo vieme, že to Rusko má, také tie chuťky sa asi, nie z ničoho je to najväčší štát na svete. Ja si myslím, že mnohí, a skoro možno aj všetci, o tom rozprávajú len preto, aby to bolo proti. Čiže to je také, také konfrontačné. Bez, bez nejakého hĺbšieho zmyslu. Ja neviem, koľký z tých, ktorí tak, ako sa vyjadrujú prorusky, boli niekedy na dovolenke v Rusku, kde si ja teda niekedy pozerám tie tý katalógy tých, tých, týchto cestovných cestovný. kancelárií, ale že by tam veľmi propagovali ruské destinácie, to neviem. No tak ako keď počúvam aj, kde Slováci chodia, nech mi niekto povie z týchto proruských, že koľko tých Slovakov chodí na dovolenku do Ruska, a kam chodia. Takže to je, už to je takým znakom, že mnohí sa síce tým ako tvrdia, že ako musíme dávať pozor a prorusky, ale je to zlomyselnosť jednoducho. Ja to teda nechápem. To nemôže byť nič inšie, lebo naozaj za ten čas, a už to z toho tu žijem, nikdy som si nevšimol, že by sa robili nejaké velikánske zájazdy, výlety, že teda aj keď boli tie nejaké tie zväzy Československého priateľstva, to skončilo v 90. rokoch. Čiže mne ten, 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 ten taký ten, taký ruský narratív nepripadal absolútne taký silný, však žijem tu na tom Slovensku už naozaj celý svoj život a že by som za tým cítil také, takú veľkú oddanosť, povedzme. Tak tomu je to skôr nejaký ten antiamerický? To je zlomyselnosť, áno, áno, presne tak. A prečo? Presne tak. Možno je to aj tým, že keď idete na ten západ, stále sa cítime byť taký, je to taký ako komplex menejcennosti troška, no. Možno aj ten jazyk sme tak nevedeli, naša generácia tiež, pravda ja si priznám sám, že som videl aj našich, na tých našich emigrantoch, ktorí teda žili na západe dlho, že oni sa vlastne nestali súčasťou toho, toho západu. Ako keby si vytvárali nejaké také vlastné zázemie, to som videl aj v rámci cirkvi, že vytvorila sa napríklad ústav Cirila Metoda, ale nekomunikovali s, okolíti, s, okolím. Tam bolo vedľa talianské sídlisko a dokonca mi hovorili tí chlapci, čo tam študovali, že nemali dovolené ani chodiť za tými talianmi dookola, že my sme tu Slováci, ako keby a toto môže byť taký náš problém, ono to už nebude v mladej generácii, samozrejme. Ale mladá generácia to sú práve do, okolo tej 30 ešte. Čo môže byť, že práve toto je aj tá otázka, keď o tých voľbách hovoríte, že tí mladí by to mohli posunúť o kusok ďalej, lebo my starší to už neposunieme ďalej. To je aj taká spomienka, nejaká nostalgia, však nebolo zle rožok 30 halierov, také tie smiešné vyjadrenia o tom, ako sa socializmu nebolo až tak zle, keď boli tí komunisti, povolili teda to, to, to kresťanstvo kúsok, ale ináč nebolo nám zle, každý mal zamestnanie, pravda, čo tam po slobode, ale keď som mal 18 rokov, som nastúpil do, do továrne a keď som mal 60 rokov, tak som z továrne odišiel do dôchodku. Istoty. Ako sa teda rado vyjadruje aj v dnešnej dobe, že ako keby sme zabudli, že ten nový, stýl, nový štýl, nový spôsob, naozaj je taký aj náročný vyžaduje prácu na sebe, vyžaduje štúdium samozrejme, vyžaduje otvorenosť, odpozorovanie, ako to robia druhy. No a toto všetko ak si myslím, že môže načerpať mladá generácia a tým starším, ako teda to vnímam aj ja, ako keby si už vystačili s tým a, áno, ten, a, ten spôsob, konec koncov bol som v Amerike. Američania sú takí obyčajní ľudia ako my, majú tie isté trápenie ako my, Samozrejme, že tu obrovská silná krajina je viditeľná, cítelná, isté aj tým, ako teda v tých jednotlivých krajinách aj vidieť tých vojakov, kde útočia. A tá druhá strana, tá protiamerická, teda tento narratív, no vidíte ich, čo robia len pre ropu a pre, neviem, pre, pre kapitalizmus, pre peniaze. No a ľudia tomu tak ľahko uveria. Ale nemyslím si, na druhej strane musíme si úprimne povedať, že Američania majú veľkú zásluhu na tom, že ten svet vyzerá ako vyzerá aj po druhá svetovej vojne. Otázka naozaj je, čo by bolo, keby sa neotvoril ten druhý front. A, a, mnohé veci, ktoré sa dejú potom, maršalov plán, dajme tomu, ako pozdvihol západnú Európu. A potom aj nás, samozrejme. Ja tomu celkom nerozumiem, že čisto nevieme položiť na misku váh že tí Američania nám nejako neobližujú, lebo konec koncov, keby sme teda chceli odísť aj na to, aj z Európskej únie, tak, tak nám nepožujú sem tanky. Nechajú nás odísť. Na rozdiel od toho, čo sme zažili s Rusmi, keď sme chceli len, len, len z ľudskou tvárou socializmus. Ok, A v čom vy vnímate, alebo ako, ako je možné možná tá zlomyselnosť? Lebo ja sa priznám, že tiež tomu nerozumiem, ale tak vy sa asi lepšie vyznáte v ľudskej duši, že naozaj vidíme tam zabíjanie. Ešte, keby, ešte by som v úvodzovkách pochopil, keby to boli nejaký Biel, teda Slovania, že útočia na niekoho úplne, kto je nám úplne cudzí, ale ve tie Ukrajinci sú. Ano, skoro ako, my, im. skoro ako my a, im. a tak ďalej. A, a, ako to môže toľko ľudí To Takže otázka skoro pre psychiatra ako pre mňa. Ale to je a to sa nebavíme o nejakých jednotkách, no. to je viac no. ako 50% ľudí proste hovorí, že to je chyba Ukrajiny, že že si to možno zaslúžila a tak to ďalej. To je hrozivé, to je zlomyselné, za to byme potrestaní. Tak to sa nesmie rozprávať ak to, čo sa deje v Ukrajine, si zaslúžia. Keď niekomu poviete, že je hlupák a on, vás, on vám pichne nožom, kde si do brucha, tak to, to je predsa nie je vyvážené. Ak aj sa boli nejaké problémy, a to, aj medzi Slovakmi a Maďarmi boli problémy, ale sme to neriešili, sme sa išli strieľať a zabíjať. A koniec koncov Rusové 140 miliónov a Ukrajincov 40. To je tak totálne nevyvážené. Jednoducho oni vedeli, že keď udru na Ukrajinu, že Ukrajina nemá šancu. No, nevypálilo to, ako si mysleli. Ja si myslím, že Putin aj spolo, spolo, spol mysleli si za 3 dnie po vojne. Tako sa im to podalo aj s Krymom, alebo dajme to aj s inými, k tam s Gruzínskom a ďalej. Tak oni boli presvedčení, že sú takí si aj západe z prepačení tak pokakaní, že im to nechá. Takže toto, toto je, je, to taká, taká hrozivosť, to máte pravdu, že ak takto naozaj niekto zmýšľa, aj keby to bolo len zlomyselné z jeho strany, tak beda. A mi sa to nepáči, lebo to takto nemôže niekto rozmýšľať, že čo si to zaslúži, alebo že nechajme ich tak. Ne... Lebo sa tam hovorí, že no naozaj beda tomu z koho pohoršenie pochádza. Ak si myslíme, že takýmto spôsobom my z toho vyjdeme dobre a že nás to obíde, a potom už čo? Keď, ty, keď tie vojska... A samozrejme, že ak tak sa správame... A ten západ, úvodzovka si to všimne, že sme takíto mierumilovní, pacifisti. To prečo by nás potom mal brániť? Hm. Už potom len vzťahovať sa do Slovenska, tí, ktorí nemajú ten istý názor. Hm. Lebo ináč tomu nerozumiem, naozaj, že o čo tu ide. Paradoxne to vyšlo tak, ale o tom sa budeme baviť neskôr, že najviac by so zbraňou v ruke hajili Slovensko voliči progresívneho Slovenska. Čo je to to, či to prišlo v, neja v nejakej štatistike, statistiky, či to neboli nejakí voliči SNS alebo ľudovej strany, či, či, či republik, neviem, či, či vtedy ja, už áno, pohľad, v tom republika. Áno, áno. Ale uh, myslíte si, že církev v tomto robí dostatočnú prácu, že ako keby dáva ten message, že toto, čo sa tam deje, je zlé a naozaj musíme to odsúdiť alebo tak, alebo hrá, hrá tiež takú dvojakú hru, vieme, že tá uh, ruská církev... Otvorenie podporuje režim Vladimíra Putina, takže aj túto vojnu? Vyjadrenie sa tiaľ som nezachytil také jednoznačné, áno, to ako hovoríte, to je pravda, to môže byť tiež také, že sa k tomu nevyjadrím, ale tým sa nevyjadrím, hovorí sa, kto mlčí, ten svedčí. A tým, že tá atmosféra je taká rozpoltená, aká je, tak nechávame šancu naozaj, aby si myslel, kto chce, čo chce. Je to taká vhodná chvíľa, iste, aby sa církev k tomu vyjadrila. Nakoniec už prišli skoro jeden a pol. To není, že len taká náhoda, že dobre, nikto nečaká, že po týždni povieme nejaké naozaj relevant, zásadné stanovisko, ale už dnes vidiac, čo sa deje, ako to ďalej pokračuje a aké to je stále hrozné, tak by bol ten hlas potrebný aj také upozornenie ľudí, že teda napríklad aspoň na tí, tí ktorí sa ešte pokladajú za súčasťou toho, tých kresťanských kresť, a církví takisto, Možno, že nejaké také jednotlivé hlasy zazneli, ale nejaké zásadné také vyjadrenie, ktoré by bolo veľmi silné vyjadrenie aj vlastne proti všetkým tým politikom, ktorí tak ho rozprávajú o tom, ako to Rusko je skoro až nevinné, aj ako hlása konzervatívne hodnoty. Ale ja mám taký zlý pocit, keď to tak sledujem troška aj tú, tú, tú kresťanskú tlač, ako keby tam tak, tak podprahovo bolo, bolo tak ako stále posúvané, že presa len to Rusko je konzervatívnejšie. Neviem, kde to berú a kde, kde, ako z, čoho to, z čoho vychádzajú po tých roku a pol, ako to sledujem ja a v čom ten konzervatívum z Rusky vidia. Ale mám taký zlý pocit z toho, lebo v niektorých tých kresťanských blogoch čítam o tom, o, tom, o tom zlom západe stále. A tých vyjadrení voči tomu západu mi prípada, že je viacej ako tých vyjadrení o tom, že čo sa deje vlastne na Ukrajine je jednoznačne hriechom Ruska, by som povedal, alebo tej ruskej vrchušky. Nie je to len o tom, že Západ je proste bohatší a väčšinou teda čím bohatšia krajina, tým menej inklinuje k náboženstvu a tým ju viac majú svedské veci. Neviem, že či to vieme tak mi zhodnotiť. Niekedy sa mi nepáči, že niekto ide, povedzme, ja vím, do Francúzska alebo do Nemecka na, na dva týždňa a už, už, je odborníkom na Francúzsko, na, na církev, dajme tomu západnú. Ja som teda nejaký čas žil nielen v Taliansku, aj v Nemecku. Ja som mal veľmi dobrý pocit z toho, ako sa snaží. A robia, čo môžu. No tak jasné, že ten svet sa pohol ďalej, je tu väčší blahobyt. Mladí ľudia rozmýšľajú už ináč, ako rozmýšľali. V podstate tá generácia, ktorá vyšla ešte po vojne, tá sa musela, tá bola veľmi striedma generácia. Veď keď si zoberieme, ako vyzeral svet po vojne, nielen Nemecko, ale aj Francúzsko a ďalšie krajiny. No, takže tí ľudia, ako keby vychádzali, tá, tá, tá generácia ešte vychádzala už tej skromnosti. No, prepracovali sme sa k blahobytu. No, keď máte veľa peňazí, rozmýšľate, aké auto si kúpite. Nebude si kúpať Trabanta. Ale už ten Mercedes... Poďte sa, aké auta u nás už nie schodí A za 30 rokov, keď sme sa Jasne, prepracovali. Ale to súvisí s tým odklonom od tých... No, že ten blahobyt jednoducho. Keď sa máte dobre, tak potrebuje... Ako takto tak vychádza mne osobne, tak smutne, že pokiaľ nie som chorý a nemám problémy, tak toho pána Boha nepotrebujem. Až potom, keď už príde, však aj ten COVID, keď bola, ako som videl, že koľko ľudí a zrazu už len, pane Bože, len aby som neochorel, som sa tak musel usmiať, som letel v lietadle a prišli silné turbulencie. Všetci sa modlili, aj tí, ktorí asi nevedia, rýchlo rozmýšľali alebo si nalistovali oče náš. Že niekedy si tak myslím, že, že čím je lepšie, tým v tomto zmysle je horšie. No, tak možno ten svet, kde si musí niečomu zájsť, koniec koncov aj to, čo sa deje, zase, aby som teraz nebagatelizoval, tá vojna je hrozná. To, že tu nejako necítime tu presne na Slovensku, alebo cítime len tak, len tak, ako keby tým, že všetko je drahšie zrazu a už to nás, to nás už robí problém, a tým, že, že energie sú drahšie a potravy sú drahšie a to už je pre nás strašne konfliktné a to je teda prečo treba tú vojnu nech to tam, tí Rusia aj z Ukrajiny rýchlo ukončia, tak to mi je takým znakom, že ten blahobyt, ako keby ľudí kázil. No možno, že niečomu naozaj musí prísť tej striedmosti. Také ťažkosti v životu, ale škoda, že to náboženstvo by sa malo viazať len na nejaký problém. Áno, no, áno, ale teraz to poviem z toho iného súdka, že častokrát tá debata o konzervativizme a tak, aj, aj, o, aj v konečnom dôsledku, aj pri kresťanských politikoch je to najmä LGBT, potraty, to sú také dve hlavné témy, možno zákaz nejakých manželstiev homosexuálov a, a registrovaných partnerstiev a tak ďalej. Ale ako budovať ako keby ten konzervativizmus, aby sme teda nekritizovali inak ako tým, že keď chce teda niekto presadzovať tie konzervatívne hodnoty a nechce robiť teda to, čo robia tí zvyšní v kre vodzovkách kresťanskí politici, tak čo by mal robiť? A tým som rozmýšľal aj ja. Pravda, však je to niečo, čo sa týka aj mňa, teda na úrovni iste aj môjho myslenia, môjho očakávania od životu, keď netvrdím, že v nejaké praktické rovine, lebo tak už ten má svoj vek a o 10 rokov už budem rád, ak ešte budem na svete. Ale je to to, čo je tu a takto teraz sa tu žije jednoducho. Ten svet nielen blahobytom, ale dospel, ten náš európsky, dajme tomu, lebo naozaj Máme sa o mnoho lepšie, ako ja, keď som bol malý chlapec, to musíme jednoznačne povedať, aké teda existovali nákupné centrá, aké, čo ste si mohli dovoliť, aké dovolenky, a kde chodiť. To je jednoznačne, sme na tom lepšie a je, hlú, je, je naozaj hlúpy ten, kto by, to, kto by to nepotvrdil. Ale A s tým v podstate prišli naozaj aj nové, nové možnosti, by som povedal, rozšírenia toho ľudského života, toho, toho etického, morálneho, či k lepšiemu to teraz neviem posúdiť, ale rozhodne, ako keby sa nám malo žiť ľahšie, ako keby sme mali neboli aj tým šťastnejší, že tej viacej slobody vytvára v podstate viac možností, ku ktorému treba teraz hliadať. A som čítal také zaujímavé vyjadrenie, anglické vyjadrenie vlastne o realite, že ak je nejaký problém, treba ho začať riešiť. Nečakať, kým vyhnie, lebo ten problém bude ešte väčší. To hovoria angličania. Slováci by povedali, ak je nejaký problém, netreba ho riešiť, nechajme nech vyhnie. A to je náš alebo problém. Riešme ho, až keď alebo vyhnie. áno, a ale potom už, alebo už keď bude hnilý, no potom už nič nerieši, nevyriešime. A tak sa mi zdá, Isté aj náš, keď tak nad tým rozmýšľal, taký ten historický posun, morálny tiež je iný u nás, tomto je to trocha náročnejšie. Každý z nás, kto bol v nejakom, teda na, západe, už keď teda použijeme, hoci myslím tým krajiny od, na západ od nás, hlavne v nejakom veľkom meste, či už v Francúzsku alebo Londýne, vidia, aký rozmanitý. To u nás tá rozmanitosť ešte zatiaľ není taká. My sa bránime migrantom, ale až tí migranti môžu sem doniesť tú rozmanitosť. Že budeme sa, budeme, sa, aj musieť nejakým spôsobom venovať, že napríklad máme tu už teda Vietnancov aj Číňanov. Tých ostatní, akými sa báli, lebo zo Sýrie, keď prídu, tak čo nám sem doniesú, No ale ten západ teda aj tým, tým, všetkým, čím prešiel, to rozhodne sú aj tie koloniálne boje, ktoré sa nakoniec potom otočili a stali sa z toho oslobodzovacie. Ale zároveň sa tým otvoril aj priestor, že mnoho tých ľudí konec koncov prišlo práve do týchto krajín a oni sa s nimi museli naučiť žiť. Nie je také jednoduché, ak ste boli, ja som teda bol v Mníchove a tam celá jedna štvrť je Turecka. Tam keď vojdete, ako keby ste boli v Istambule. Čiže jednoducho aj tí Nemci, aj, alebo aj tí Talia, Taliansko napríklad, tam je množstvo Filipíncov zasa je. A sú to jednoduchí ľudia v podstate, využívajú ich na také jednoduché práce, istia, že umývajú riadne si o reštauráciách. Akže... A na to samozrejme bolo treba pripraviť. takisto Angličania, však mali obrovské kolóny, Francúzi, to vidíme na tom futbale, sami Černok a, a pýtame to Francúzsko. Toto u nás ešte nie je, takže by som troška bol taký ako dobro, dobrosrdečný voči tým Slovákom, že my, my, sme troška tako keby pozadu v tomto, no pozadu v tom zmysle, že... V ďalšej časti rozhovoru uvidíte. Sme rodina, to v podstate je jeden človek, keď to zoberieme. Keby, te, keby sme z neho, keby sme zo sme rodina toho jedného, tak sme rodina sa rozsype keby nech to skúsia teda, aby videli, že aké sú silní, aká silná rodina to je. No a keď dostanú Maďari tento, toto povolenie od Rusov z si tej južné územia, no, so, bude pôjdeme bojovať s Maďarmi, keď Rusi sem potom tiež pošlú svoje vojska, tých, tých mužíkov zelených, tak sme hotoví. Tak ja neviem, že či to nedomýšľame, že nám jednoducho tento spôsob politiky, povedzme toho vyjadrovania toho, toho a Feldvideku stále je taký riskantný, nebezpečný. Dobre, Orbán má pravdu sú tam Maďari, tak ako Rusi si prisvoj, chceli tie územia, kde žijú ruskí občania, chránia si svojich, Maďari tu majú tiež svojich, je to tá istá línia. Pripravme sa na to, že ten Slovenska prípadne Maďarsku. Že ja by som sa, aby v tom spoločenstve bola už tá pohoda, nejaká taká dohoda. Že mnoho z toho dynamického, čo som mal záujem, som musel skresať. A niečo sa mi podarilo. Také, také drobné kroky, ja by som bol rád, keby si to aj PSK uvedomilo, že tu nejde o to, že za 4 roky vybudujeme, neviem, najmodernejšie Slovensko. Možno aj to Slovensko potrebuje nejakú, nejakú, nejakú časť, teda nejakú cestu, ktorú musí prejsť, aby sme si uvedomili, že dá sa žiť spolu aj s rozličnými názormi, ale naozaj musíme o tom diskutovať bez toho, aby sme mali už predsudky. Aj, aj s tým, aby sme vedeli pripustiť, že no, niektorí ľudia aj ináč chcú žiť ako žijem ja. A teda musíme, a dohodli sme sa, akým spôsobom môžeme spolu Takže ja nemám z toho strach. Ja som len tak rozmýšľal, či nebolo už čas na novú hymnu pre Slovensko. A už nechajme to, že stále nám, že Slovensko spalo zase. A, a, a neviem, či to má byť naozaj nejaká taká anamnéza naša Slovenska, že teda niečo sa blízka, ale, ale my ešte, po, ešte neviem, zastaviť búrka, neviem, ako sa to zastaviť. Ale zároveň to Slovensko tvrdo spalo, takže asi ja zastaviť sme nemohli. Že keď som tak rozmýšľal nad tými slovami, pripadajú také, proti sebe. Ja na jednej, ideme zastavovať, ale, ale spali sme tvrdo a, a, a na jednej strane, tak ja by som navrhoval teda ako taký vrchol, to by bolo pre mňa najväčšie potešenie, keby sme ešte mali nejakú novú hymnu, ktorá by viacej vyjadrovala to, čím to Slovensko chce byť. Taká najivná predstava je, že, že Rusku na, nám, na nás záleží. To je motto, ktoré by si mal každý, kto to tak ako chváli to Rusko napísať. Že či fakt Rusku na Slovensku záleží. Na nás kašle, alebo... Bože, 5 miliónová krajina, čo to je pre nich? Pre mňa Maďarsko vždy bolo také liberálnejšie. Ja som do Budapešti chodeval ako štúdio, lebo tam sa dalo chodiť. A Maďari mali taký ten, ak sa hovorí, taký ten gulašový komunizm, socializmus, že dalo sa tam aj dokonca nakúpiť. Aj také, ako keby mali také maličké obchodíky, kde v podstate to bol taký malý kapitalizmus. Ale kam zašli teraz, to ja vôbec nerozumiem. Celý rozhovor nájdete na stránke Hero, Hero Link nájdete v popise videa. Ďakujem veľmi pekne za podporu.